Čau, George. Opäť sme v simulakre po menšej prestávke. Chcem zistiť, čo sa deje s touto pucmolkou tu na, takže... Pozriem si úlohy, lebo už som aj zabudol, že... <laughs> o čo go? Mám konfrontovať Jolandu, okej. Okay. Ashley sa nemôže dozvedieť... Chodte do faka už s týmto, fakt. Ashley sa nemôže dozvedieť o Aninom stratení sa. <laughs> a nájsť, áno, to je náš primárny úkol. Takže píšeme Jolande. Tu ju nemáme. Tak bude na Jabber? Nie, to je Twitter takzvaný. Spark? Nope, že by? Musel som si to opäť posrať, lebo som lama. Vraj toto v čete s Gregom sa nachádza uh, fotka toto, Jolandy. Čiže... Paris and Kane, to je nejaká spoločnosť alebo dačo? A vytočíme číslo 0405 alebo dačo také. Čiže skúsime pozrieť, či tu náhodou nemá. Nemá. Tak to budeme musieť nájsť v e -maily. OK, nie je to Paris and Kane, ale Faris and Kane. A tuším, tuto na Sarferi by to mal byť. Faris and Kane shop. A toto. Tak tam zavoláme. Welcome to Faris and Kane. Vitám. Your personal shopper directory. Dobre. OK, takže mám tam zavolať a jednoducho tam naťukám 0405, nebudeme počúvať tieto vecičky, ktoré zdržujú. Serus, áno, čiže jednotka a teraz 0. Welcome to Ferris and Kane, your personal shopper directory. Thank you. Your personal shopper assigned to you is Yolanda. Yolanda. Due to our increasing demand, We can only take a limited amount of clients at a time. After this call, please wait okay. for us to text you at our latest convenience. Čiže máme počkať na nejakú SMS-ku a takéto. Have a nice day. jo, konečne, konečne tento rebus je za mnou, lebo toto, toto bola katastrofa. Ďakujeme, že ste používali Ferris and Kane, moje meno je Jolanda a budem dnes tvoj šoper. Ako ti pomôžem? Nie som tu pre topánky, potrebujem nejakú inú pomoc. Rád by som poznal tvoje najlepšie, alebo vaše najlepšie selekcie, alebo, no, ohľadom tovarov. Takže dám, že nie som tu za topánky. Možno ste zvolili zlý... Kľúč, zlé číslo, ale nebojte, to sa stáva stále. Chcem sa porozprávať s tebou o Gregovi. Som z policie. Ha, dám že o Gregovi, pretože keď dám že som z policie, tak asi veľmi rýchlo ma skonfiškuje táto dievčinka. Takže chcem sa porozprávať o Gregovi. Greg? Summers? Kto je to? Do, to, do čoho ťa ja ten hajzel namočil? Topí sa v sračkách, môžeš mi o ňom povedať. Takže obaja sa na niečom zhodujeme. Povedz mi o ňom. To také, nepozná ho a povedz mi o ňom. Ha, uh, aha, je to prvotriedný klamár a ešte väčší, ešte, no, ešte väčší dušbek, proste ešte väčší debil. Pozri, ak hľadaš špinu na Grega, ja nie som tá, ktorá bude do toho opäť zatiahnutá. Myslím si, že zabil Annu. Uniesol Annu. Práve vtrhol do Aninho apartmánu. Hľada Annu. No, to, tieto dve odpovede určite nedám, pretože nemáme dôkaz, hej, nemôžem ho len tak odsúdiť, že zabil, alebo uniesol annu. Aby sme to urýchlili, dám... Ty hajzlik, som sa ťa lakol. Dám, že vtrhol teda do jej apartmánu. Wow. Vydrž. Čas vypršal. E, hovoríš pravdu? Je to pravda? E, možno som to trošku prehal... Dám, že je to pravda, však normálne išiel tam, nie? Sme s ním písali. A ah, hej, vidím, vidím. Uh, ak sa snažíš naznačiť, že niečo spravil a nie, tak to vysoko pochybujem. Nemal ani gule rozísť sa so mnou tvárou v tvár. Je to príliš veľké kurá na to, aby bol kriminálnik. Vy ste dvaja randili? Mal dve priateľky? Dám, že či mal dve priateľky. Mňa? Prosím to skôr nejaká taká, že také bočné dvierka, alebo ako by som to nazval. Čiže podvádzal, tak to je niečo nové pre mňa. Dám, že čitoval, že podvádzal. A chcel som sa zabaviť, ale mať po celý čas priateľku, tak to je akože úlet. Keď zistil o mne, tak sa všetko prelomilo a skončila som, že som len ďalšie dievča. Povedal mi, že to nebol veľký problém, bol uh, násilný, a ako to skončilo? Dáš, ako to skončilo? Keď prišlo k rozhodnutiu, tak samozrejme sa rozhodol pre Annu. A dostala som nejakú hlasovku. Počúvaj ma. Keby som v izbe, vo svojej, tak sa možno ani tak neláka. Ležia ja tu mám naľavo dvere na terasu. A akože tam, tam keby staňal to, niekto vojde a uvidím tvár, tak akože Okakamsi Slipki.: Hey Yolanda, I got your text. So, you know, now that the scare is over, I think we should stop seeing each other, like immediately. It's not just uh -huh. that it's you know, it's been fun, but I haven't been completely honest with you. I have a girlfriend, and I want to make things work with her. We to No No tak v tejto hlasovke jednoducho ten Greg hovorí, že si našiel priateľku, že už sa nechce s Jolandou stýkať, že bolo by to lepšie, keby sa nestýkajú. Takže také ty klasické vecičky. Všetko to dáva teraz zmysel, už ho vidím v novom svetle, takže je taký že bastardík celkom. To sú také tie anglické výrazy, to neviem veľmi preložiť, ale je to taká narážka voči nemu jednoducho. A aj tak na konci dňa sa stále staral loňu, keby len vedel, ako to ukázať. Teraz si každý myslí, že som zlá osoba, nie je to tvoja vina, mala si to nejako predvidať, všetkých nás nejako okakal, tá, že nie je to tvoja vina, nech si to nedáva za vinu. <kým> Vedela som, že mal priateľku, mal som to hneď zastaviť, som zprosta. myslel som si, že to bolo nejako napomocné, ale musím ísť späť do práce a už sa dala offline. Tak áno, no pokiaľ si to už uvedomila, že vedela, že má priateľku a stále pokračovala, tak akože z časti môže za to aj ona. Greg, čo sa deje? Čo máš za problém? Čo máš v tvojej hlave? Jolanda mi práve volala. Je tu nejaké vysvetlenie na nejaký dôvod? Niečo som si potreboval vyriešiť? Chcel som vedieť celý príbeh? Nie. Nezajmajú ma tvoje ospravedlnenia. Prekročil si hranicu. Je nasratá a zmetená. A ty si ju priviedol do tejto mes, do, tej, do tohto bordelu. Vážne sa ospravedlňujem. Chcel som sa len uistiť. Nebol to môj nápad? Dá, že nebol to môj nápad, lebo mne to v podstate písal niekto, že? No, spravil si to. Prestaň viniť ostatných. Podvázal som Annu, tak teraz je to už akože známe. E, mohol by si sa prestať hrabať v mojom živote? A ísť naspäť na trať? OK. Iba ak sa ma pekne opýtaš. Dám, že fajn, nebudeme to tu naťahovať, jak soplik z nosa. Len prestaň a použiť tvoju hlavu na chvíľku. Prišiel si niekedy na to, že aká je jeho tvár zo Sparku, ktorá sa ťa snaží nejako zmanipulovať? No tak, čo vážne chceš o ňom vedieť? E, robí také stupidné jovky, spravil niečo v tejto investigácii, no v tomto vyhľadávaní, dám, že má tie debilné jovky. Že aký druh vtipu môže byť, že keď sa niekto stráti? Že ako keby nemal empatiu vôbec. No tak použijeme nakoniec aj toto druhé. To bol všetko jeho nápad, že na mňa ukázal prstom. A ty si povedal, že ja som jeden z tých, kto veci skrýva. Nebol by som prekvapený, keby mal nejaký druh nejakého zápisu. Je len excentrický. V pohode typek, ak dokážeš prehliadnúť tieto veci. Takže excentrický, aj keď neviem, čo to zlo znamená. No, akože nechcem s ním moc spolupracovať, alebo dať čo také. Pozri, čo som našiel. Spark dal najavo nejaké kriminálne veci. A nejaké obete. Čo ti tu je? Ukáž. Detovacie APKY boli prepojené s viac ako 500 kriminalitami. A skoro tretina sú veci so sexom. Viac ako 500 ľudí bolo zapojených ako obete kriminality, čo sa týka vraždy, uh, znásilnenia detí, VATAFAK. Ja si myslím, že táto hra má čo dočinenia s nejakou realitou. Že možno sa fakt takéto choré veci dejú vo svete a na základe toho bola vytvorená táto hra. Who knows? Uvidíme, uvidíme, ako to skončí všetko. Prečo to ja hrám toto? Povedz mi. Prečo to ja hrám? Je tam aj link, ktorý ťa privedie na registráciu v siete môže to byť fake news, znie to hrozne. Je to tak, znie to hrozne. A je to pravda. E, hovoril si, že Anna sa spojila s nejakými ľuďmi na spárku, ani notebook e, hovoril, že niekoho stretla. A cítim, že sa blížime. Volá, čo mám spraviť so všetkými menami na spárku, že uvidíme, čo nájdeme. No dobre, čiže tu máme Spark, ale ja chcem ešte pozrieť tento jabber. Chýbajú mi dní, kedy názory mohli ísť tak ďaleko, ako si mohol kričať. Zajímavé. Nové videjko, pome. What is love? Čo je láska? Bolí to. Love is... Láska being je... There. Čo? Love is being honest. Láska je úprimná. Love is... Láska je... Being... Belonging. Že patriaca? Či čo? Love is... Láska je... Patience? Uh, o trpezlivosti? Love is... Láska je... What the fuck? No tak toto bolo akože OK. Dobre. Taylor, nájdi pravdu, pome. Môžem sa ťa niečo opýtať? Niečo ma trápi. Dáme, že či sa ti môžem niečo opýtať. Čokoľvek, buddy, čokoľvek. M vieš, že sa môže so mnou rozprávať. E, bol si posledne v novinách? E, kde si získal tú tvoju očarujúcu personu? E, berieš toto vážne? Dám ťa toto, že či bol vôbec v novinách. E, nie, čo by som si pamätal. Kto by sa chcel rozprávať s nikým, ako som ja? Uh, Ukrývaš niečo? Je tu toho viac, ako, ako nechávaš ísť, alebo niečo také? Dobre vedieť, že či niečo skrýva. Je všetko v poriadku? Uh, Dáva ti Greg nejaké chrobáky zase do hlavy? Neverím tomu typkovi, a ty by si mal tiež. No jasne, Greg je proti Taylorovi a Taylor proti Gregovi. Ja som skôr na strane Grega, aj keď... Ja neviem, ja neviem, jak toto skončí. Skôr verím Gregovi. Sk Ty kokos. Prestaňte. Dobre? Ja tu mám dvoje dvere. <laughs> to nie je sranda toto. Keď ešte počítač mi to začne vrčať úplne divne. Ľudia, ja toto nedohrám túto hru. Aha, mám ísť na ten Spark. Background checks mám spraviť. OK. Background check. pat. Toto je on. Taylor Perrera. A jak sa spraví background check? Dorici. OK. Sme sa spojili s touto. A ďalší meč, ty vole. Dáme každému srdiečko. Ups. A máme dve zhody. Čiže Danny tu je. Hej! Hej! Cool meno. Kde si ho získala? Uh, Narodeninový darček, moji rodičia nemala som rada, neviem teraz, či hovorím za Annu alebo za seba, nenavedela som moje predošlé meno. Takže birthday present. Well, no, môj bol narodeninový nový oblek, haha. Určite v ňom vyzeráš fajn. Nemôže byť tak dobrý ako môj. Neposielam ti, nepošlem ti núc. Dám toto. Fáša! Takže, o čo ide? že len chillujem, hram Twister, Nebudeš mi veriť, ak ti poviem, dám, že len chillujem, nebudem to určite rozprávať nejakomu randomnému typkovi. Chilling je vždy najlepší s nejakou spoločnosťou. Pieš to nie je dobrý nápad, som smedný. Dám, že to nie je dobrý nápad. Nepotrebujem veci naháňať, je veľa času na chatting. Aha, akože so mnou nechce ponáhľať, OK. Uh, takže, čo tak čísla? Neviem, čo to je, nie, nezaujímam sa. Poďme sa najprv spoznať, takže nie som zaujatý. Čo? Tak budeme sa rozprávať, alebo čo? Dnes si jediné dievča, vieš o tom. To, to je... Dobre, končím. Čo prosím? Že som bol nahlasený za negatívne správanie? Čiže, keď nesúhlasím s niečím, tak... Tak to je ako, že čo? To je zle? Musím v kuse súhlasiť? Chlapečku, ty sa spametaj, dobre? Máme tu Jenniferku. Jenniferka, hej! Wow! ďalšie dievča? E, mám zlé nastavenia? Možno. E, volá čo, neviem. E, ty si swipela doprava, nie? A, áno, ale nepozerala som, že koho swipujem, Haha, no keď už sme tu, tak povedz mi niečo. Aké to je, ten Spark? Akože, no, zvykám si celkom, je to celkom zábava, každý to tu nenavidí, je to celkom zábava, dáme. Stretávame sa my, cudzinci, online, nie si vystrašená. Len si vyberám nejaké verejné miesta. Robím si najprv nejaký background. Mám kamoša, ktorý ťa sleduje. Dám, že robím si background. Že to tak trošku akože je nafaka s týmto dejtovaním. Čo to robím? Že možno sa obávam. Že mám strach, že osoba, s ktorou sa rozprávam, nie je tou osobou, s ktorou sa rozprávam. Je to možné. Preto sa s nimi stretáš. Nikto ti nebude klamať o tom, kto sú. Je to možné, no že to by bolo dosť nafaka, keby som na to prišla. Ako to ľudia robia? Nebudeš vedieť, pokiaľ to neskúsíš. Je to len vec úzkosti. A že teraz teda na chvíľu prestanem. Dám, že... Dám toto. Myslíš si? Uh, mám na mysli, že čo najhoršie by sa mohlo stať, že? Zlé veci sa dejú. <laughs> Slávne posledné slova. Uži si seba samú. Dám, že uži si seba samú. Myslíš si? Počúvaj ma. Zase za to pýtaš? Jasné, dám tomu šancu. Tak veľa šťastia. Looking for low achievement. Woohoo! ďakujem, ďakujem. Greginko mi píše. No čo ti to tak trvá? Už si spravil dačo s tým spárkom? Som zaseknutý, potrebujem pomoc. Dám, že potrebujem pomoc, lebo asi som to stral. Nechápem. Aha! Že predsa len mám editovať ten profil že mám dať jej meno, vek a lokáciu. Ako je to, ako toto môže byť ťažké. Tak to dočkaj. Čiže Anna 22. No toto si ja musím pozrieť, lebo neviem, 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 čo sem mám dať. Aha, už rozumiem. Ja sa mám preklikať na ten web a zadať tam údaje Taylora, nie Anny. Už sa chápeme. Takže... Asi toto, hej. Čiže my chceme nájsť špinu na Taylora. Národná sex voláčo stránka. Čiže first name, tak to bude Taylor Perera. Našlo 6 matches a teraz je vek, že 22. A Springwood. Ono, tieto informácie by som našiel na základe predošlých statusov, predošlých správ a podobne. Trošku si ušetrím čas, takže dáme search. Oh, máme achievement. The, the internet never forgets. Najdený záznam, pozor. Čiže tento týpek už mal nejaké potíčky, ty kokso. Mám špinu na Grega. Čo? Počkaj, počkaj. Jakže špina na Grega? Čo? Však to je Taylor? Jaká špina na Grega? Rozprával som sa s Jolandou. Dám, že mám špinu na Grega. Aj keď neviem akú. Od Jolandy, že? Dokázal si to, týpečku. Takže čo to je? Je príliš veľký somár na to, aby ublížil Anne. Človek, ktorý miluje, nie je bojovník. Tak dám toto. Vážne? To je čo povedala? Vyzerá to tak, že moja teória o Gregovi, že nechal Annu stratiť, je príliš uh, ďaleko od pravdy. Je čistý, je to debil, ale nie kriminálnik. Dám, že je čistý, nebudem mu nadávať. Si si istý, že Greg nič nenechal prejsť? Alebo také? Môžeme veriť tvojmu zdroju? Si príliš posadnutý Gregom. Neviem čo defamation. Že to je jednoducho zločin. Aj aj, niekto mi tu dýš... Dýcha mi tu niekto za úškom. Servus, Čaves, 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 ja som ťa počul. Chceš vodičku? Mám tu vodičku fajnú, len pohárik tu nemám, vieš, tuto. Ná, na, na, daj si, daj si, takto. No, uh, neviem, toto vám preložím, neviem teraz preklad. Dám, že je príliš toto. Už, už dosť? Dobre, ja si dám tiež. Posadnutý je celkom silné slovo. Myslím si, že niečo skrýva, to je všetko. Ako ty? Oh, oh ideme, ideme, ideme do neho. On nie je ten, čo niečo skrýva. Uh, nebol si s ním kompletne úprimný. Dám, že ako ty? A teraz, že čo? Ja? Nemám nič, čo by som skrýval. Nic si nenašiel, že? Ak máš niečo, tak to povedz. Aha, čiže je uvedený ako nejaký sex maniak. Si uchýl, bol si taký, že celkom uchyláčik. Dám toto, rovno to vyprsknem, ako napísal. Ah, sakra. Vedel som to. Našiel si ten sprostý register, že? Ja viem, že to vyzerá naozaj zlé byť za typka, ktorý na Sparku je nejaký ten ponúkač sexu je zlé, ale vypočuj si ma, ok? Konec hry, idiotko. Máš 5 sekúnd. To nie je taká hra? Čo si to kúrnik šopa spravil? Takže game over. Počkaj, počkaj. E, idem písať tak rýchlo, ako dokážem. E, rýchlo to vysvetlím. Chcem na šťavnaté detaily. E, chcem to krátke. Dám, že nech mi dá krátke. Nechcem detaily ani nič. Takže teleder, no to čo je TLDR? Bolo to nedorozumenie. Niekto ma e, prichytil s teplákmi dole na verejnom mieste. Konec príbehu? Čo to? <laughs> zmenil som, zmenil som názor, povedz mi viac. Dám, že povedz mi viac. A to čo je za pozadie ľudia? Vidíte, že ak to tam rezonuje? A vydychol si. Dobre, bol som v obchode. A mal som veľký pohár ľadového čaju priamo pred tým, ako sa mi dalo šťať. Naozaj veľby. Uh, kúpeľňa bola zavre... Kúpeľňa? Uh, akože no verejné záchody, teda asi, boli zavreté a že bol som, a teda musel som sa na podlahu a ďalší bol naozaj preč, nechápem, nechápem. Aha, vidím, že kam to ide a potom, tak som išiel na schody a tam som sa vyšťal. A potom prišla tá pani s jej deckom cez dvere, že právnici boli tiež zahrnutí a mal som proste nejaké problémiky. Takže to bola nehoda, to je tvoj jediný priestupok. Takže nič nemáš s Annou. Dám, že či to bola teda nehoda. Musíš mi veriť. Môžeš ma technicky volať, že som kriminálnik, ale nikdy by som nepotešil ďalšiu osobu a niečo také? No tak, môžeš mi veriť. Povedala každá vinná osoba už predtým. Ťažko tomuto veriť. Mohlo sa to stať každému. Dám, že ťažko tomuto veriť. Neviem, je to také, také šľaké pre mňa. No, znie to divne, ale toto teraz o mne nie je. Musím teraz sa riadiť viacerými pravidlami od NSFV, ktorými som prakticky označený, alebo nalepkované, alebo dačo také. Vieš, aké je ťažké nájsť si prácu? Vždy môžeš o tom klamať, neznie to tak zle, znie to zle. Dám, že znie to zle, je to ako ženu. Držím moju hlavu dole, ak zlyhám, idem priamo do väzenia. Nikdy by som nespravil niečo ilegálne. Takže budeme to držať medzi nami. Budeme, nemôžem to garantovať. Uh, je to len začiatok? Fúha, akože... Čo ja viem... Dám, že nemôžem garantovať, lebo ja neviem, čo bude odo mňa Greg chcieť, viete? Takže nemôžem ti to garantovať. Si za toho trošku asi... Uh, zneistí. Že nehraj to na mňa... Uh, myslím to vážne. Sakra, sakra! Nemôžem uveriť, že si to naozaj spravil. Povedal som ti, aby si to nikomu nepovedal. Čo? Nic som nespravil, preca. Greg... Pridal si ma na Jabber. A je určite na straty. Ako ma sakra našiel? Mohol som mu o tebe povedať. Uh, udržal som tvoje tajomstvo. Prisahám. Tak ja som mu povedal asi o tebe, Taylorko. Sakra! Oh shit, pridal si ma na jeho telefóne. Busted. Aj, aj, a som v skupine. A ľudia moji milí, tuto, túto si to krásne ukončíme. Budeme pokračovať pri ďalšej časti. Je to zaujímavé, normálne, ako sa to všetko vyvrbilo zatiaľ, že našli sme telefónik a úplne náhodné kontakty Tak teraz normálne typek čítame špinu na neho. Greg, všetko, ty koks, úplne omáčky z toho. Teším sa na ďalšiu časť, dúfam, že aj ty, ak sa ti páčilo video, veľmi budem rád za like za zdieľačku a ďakujem za veškerú podporu. Vidíme sa inokedy, majte sa krásne a užívajte si svoj život naplno. Ahoj.